Mnohokrát sa ma mladí ľudia pýtajú, ako začať podnikať, čo spraviť, aby sa stali v podnikaní úspešní. Tak ja vám poviem, ako som začínal. Asi pred 20 rokmi sme z Tatrasfitu od výrobcu ponožiek nakúpili ponožky. Tie ponožky som si takto naukladal do takejto krásnej vzorkovnice, pripravil objednávkový formulár a vyrazil som na cesty ponúkať ponožky po predajni. Ideme na to. Ponožky nevyšli. Nepredali sme ani jeden kus, bola to absolútne hlúposť. Napokon sa nám ale podarilo vybudovať firmy, ktoré sídlia tu v budove za mnou, úspešný a veľký biznis. Čo teda spraviť? Aké sú dva základné body k tomu, aby ste, keď začínate podnikať, boli úspešní? Za prvé, počúvajte to, čo vaši potenciálni zákazníci chcú. Mnohokrát mladí ľudia robia chybu, že vymyslia nejaký produkt. Myslia si, že majú super myšlienku a tu sa snažia ponúknuť ľuďom. Funguje to opačne. Pýtajte sa ľudí, čo chcú, a keď niečo vymyslíte, strávte veľa času v prieskumu, v rozhovoroch s vašimi známymi, s potenciálnymi zákazníkmi, či to, čo ste vymysleli, má pre nich zmysel. To je bod 1. A bod 2. Aj najlepší nápad, ktorý sa zdá na prvý pohľad, že vyjde, vôbec nemusí výjsť. Tak ako tie moje ponožky bola absolútna blbosť, tak aj vy musíte byť pripravení na to, že váš podnikateľský zámer, aj keď dáte do toho celé svoje srdce, vôbec nemusí výjsť. Ale to nie je problém. Prehry sú súčasťou víťazstiev. Aj za touto budovou a za našimi spoločnosťami stalo veľa nevydarených plánov. Treba ísť, treba byť trpezlivý a skúšať a ísť. Raz to vyjde a raz sa to podarí. Držím prst.